ďalšie a upevním ich. Som tu s ďalšími prvolcami, tie poupevňujem na šále. Vyberiem si miesta a urobím uzlíky. A niekde tu urobím ešte jeden brmbolček. No a máme to priviazané a šál je v podstate hotový. Je to celé taký možno bláznivý, chaotický, menej usporiadaný a upravený šál. Nie je teda vyšperkovaný do dokonalosti.